Získali sme titul majstra Československa a bolo to kvôli tomu, že sme mali vlastne útok bratov, troch bratov, Anton, Marian a Peter, ktorí strelali góly ako na bežiacom páse. V tej sezóne sme dosiahli historický úspech, získali sme titul majstra kvôli tomu, že sme mali bratov. Spomínam na majstra sveta, ktoré sme získali v rámci bývalého Československa. A napokon aj tu v Kanade, kde sme mali mimoriadne úspechy, pretože v čase, keď moji bratia prišli a rok po nich ja do Nordiku, Quebec Nordic bol jeden z najslabších klubov a bol naspodu. Z 21. hráčov Mustiev sa pohyboval medzi 19. a 21. miestom a v priebehu dvoch rokov sme skončili medzi prvými štyrmi a nechybalo nám veľa, aby sme išli až po Stanley Cup. Útok sme mali fantastický, to nám každý závidel. A my sme začali lietať a začal len to tam sypať, tak je aj Stanley skončil s 80 bodmi alebo viac, čo 90 bodov. Ja som mal 109, som bol, alebo 107, pomal som všetky rekordy, ktoré tam boli pre nováčikov. Peter sarkasticky poznamenal novinárom na otázku, či je spokojný, že hraje opäť s bratmi. On hovorí, nie, že som spokojný, že hrajeme opäť s bratmi, že som hral opäť s bratmi, ale predovšetkým sa teším tomu, že sme poprvýkrát v Severnej Amerike začali spolu zápas a skončili bez toho, že nás niekto vyrušoval. Marian Stastny with Peter. Peter ships on the line, has Anton open. Across for Anton and he scores! Try to get it back to Price and he does. Screen shot! Rebound! Oh, he scores! Quebec has won the series! After Penny May 2. Peter Stastny. And here we are, Blake Wesley. I don't think he got on the ice tonight, but he was in uniform. Prečo sme fungovali, že každý sme mali nejaký iný element, ktorý sme doniesli do tej trojice a Stanley proste bol zodpovedný, plnil si tú úlohu toho braniaceho ľavého krídla. Ja som bol často ten, ktorý stále zdvojoval proste. A hlavne s bratom Marianom, Marian bol úžasne agresívny, bol iba vpredu, takže bol prvý na pukoch. Le travail de côté est juste auparavant par Larchak qui est venu. Accueilli durement par Brian Curran. Casper, ensuite il perd à Peter. Kiko! Delorme est ennuyé par Beau. Ashton maintenant, de l'autre côté à Peter. Kiko! Erreur de Craig Nienhaus à la ligne bleue des Nordiques. Et... Terry Carter, loops right in, fit it across the ice, they score! Anton Stastny. Here's Alan Howard. Right in front, they score! Easy as that, Peter Stastny.